Celiakia dávno nie je iba zriedkavou chorobou, majú čoraz viac ľudí. Pacienti, ktorí ňou trpia, sa musia vyrovnať s tým, že si klasický chlieb či cestoviny na tanier nenaložia. No najväčším problémom je, že mnohí o tom, že sú celiatici, netušia a majú vážne zdravotné problémy. Ochorenie je spôsobené neznášanlivosťou lepku. Jednoducho povedané, celiatici vôbec nemôžu jesť výrobky, pri ktorých výrobe bola použitá múka z jačmeňa, pšenice, ovsa a raže. Ak lepok jedia, pretože o svojej chorobe nevedia, spôsobuje im obrovské problémy. Lenka trpela žalúdočnými ťažkosťami od malička. Jej stav sa zhoršil, keď začala robiť modelku. Celiakiu jej diagnostikovali iba minulý rok. Už sa to nedalo snést a bohužel som měla z toho i psychické problémy. Andrea vie o chorobe 4 roky. Vždy ráno mi bývalo zle, cez školu. Podľa odhadov je medzi 200 ľuďmi jeden celiatik. Majú málo železa či exémy, no nie sú vyšetrovaní komplexne. Sú často sledovaní a vyšetrovaní v iných odborných ambulanciách. Odborný lekár potom často lieči iba jeden z príznakov celiakie bez toho, aby vôbec uvažoval o tejto chorobe. Tá sa nedá vyliečiť, iba liečiť, a to diétou. Veľa k nám chodí takých ľudí, že proste bola im diagnostikovaná celiakia a sú z toho šokovaní, pretože oni boli zvyknutí na, že môžu všetko a zrazu sa im to zúžilo. Celiatici sa musia pripraviť na to, že ich špeciálne bezlepkové potraviny sú veľmi drahé. Už len chleba je asi tak 5-krát drahší ako obyčajný. Prídavky na to sú strašne maličké. Veľmi drahá a sú zriedkavé obchody, kde sa dá nájsť. Takmer všetko si varia sami, lepok je aj v naoko bezpečných potravinách. Člověk musí vyřadit i takové potraviny, čokoláda, kečupy, hořčice. Vyšetrenie na celiakiu môže trvať niekoľko týždňov. Ak sa však po jedle cítite unavený, neviete, prečo vás bolieva hlava, či nechtiac chudnete, oplatí sa počkať. Ivana Vánsová, televízia Markíza.